Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás pri téme geometrická postupnosť. Aritmetickú postupnosť som riešil vo videu, ktoré nájdeš dole v popisku. No a čo je to tá geometrická postupnosť? Tam už neexistuje pojem diferencia, pretože už to nejde presne postupne o 2 stupienky alebo o 3 medzi sebou nasledujúce členy. Tu je pojem kvocient, ktorý sa označuje Q. Ako vypočítam n-ty člen v aritmetickej Ako vypočítam n-ty člen geometrickej postupnosti? Takto. A1 krát Q na n-1. Ako to aplikujem do tohto? Dobre, tu som označil v tom vzorci Ačka, či sú to Ačka, Bčka, alebo dokonca Cčka, o ktorých spieva Michal David. To je úplne jedno, ako označím tú premenu. My si tu ideme zapísať n-té členy pomocou prvého. Kde mám prvý, to ponechám. Opäť si vyrátame sústavu rovníc. B1 ponechám. Ako napíšem B3 pomocou tamtoho vzorca? No B1 krát Q na druhu, hej, n-1, čiže 3 minus 1 je na druhu. B1 ponechám. B2 je B1 krát Q ako keby na prvú. Ako napíšem B3? B1 krát Q na druhu. Nemilme si indexy, to je dolný index B1 a to je zase exponent. B4. B1 krát Q na tretiu. Čo s tým teraz? Vyzerá to dosť brutálne, taká sústava. Ale je tam niečo, čo ti môže trknúť do očí. A to je, že aj tu môžem B1 vyňať pred zátvorku. To není G, to je Q, ale ja tak píšem, asi som chýbal v prvej triede dosť. No, čiže vyňal som B1 pred zátvorku. V predchádzajúcom videu na tému aritmetická postupnosť, ktoré teda nájdeš v popisku dole, som robil ekvivalentnú úpravu pri riešení sústavy rovníc, že som vynásobil túto druhú rovnicu tak, aby sa nejak zrušilo pri odčítaní tých dvoch rovníc jedna z tých dvoch premenných. Ale tu by to bolo dosť komplikované. Ekvivalentná úprava je nielen odčítanie rovnic, ale aj delenie, ich podelenie. Tak poďme to spraviť. Urobím druhá delené prvá. No, čo podelím? A aj tu podelím 45 15. Dobre. Čo tu vidím? B1 môžem vykrátiť. A takisto tento zlomok zjednoduším. 45 15 to je vlastne 3. Budem pokračovať tu. Mám tu 1 plus Q na druhú plus Q na tretiu. 1 plus Q na druhú rovná sa 3. A vyzerá to dosť hrôzostrašne, ale mňa tam napadla jedna finta. Keď máš sčítanie, tak si môžeš, tak ako aj pri násobení, prehádzať tie členy, ako ti vyhovujú. Ja urobím toto.
1 plus q na druhu. Tieto dva vymením. No, už to začína byť sympatickejšie, ale ešte urobím niečo. Tu vyjmem q pred zátvorku. Vieš, kam smerujem? Ak áno, kľudne si ma vypni a choď si pozrieť nejaký film. Ak nie, pozeraj ďalej. 1 plus q na druhu vyjmem pred zátvorku. Čo mi ostane v tej druhej? 1 plus q. Čo môžem urobiť teraz? Toto celé vypadne. A zostane mi 1 plus q rovná sa 3. A z toho vyplýva, že kvocient je 2. Ešte musíme zistiť prvý člen geometrickej postupnosti. Kde by sa mi to tak hodilo tuto zistiť? No, napríklad tu to môžem dosadiť. Takže z toho bude vyplývať, že ja už si zotrem to zadanie. Z toho bude vyplývať, že B1 sa rovná 15 lomeno 1 plus q na druhu. A keď to tam dosadíš, 2 na druhu je 4, plus 1 je 5 a prvý člen ti vyjde 3. Takže kvocient je 2, prvý člen je 3. Mohol by si urobiť skúšku správnosti. Mne sa už dosť nechce. Nechám to na teba. Vidíme sa na budúce. Ahoj.